My sa ešte naspievame, ale viete, aj muzikanti majú troška priest. Pretože viete, oni sú dobrí muzikanti. Igor Gašpar, to je samý profesor. To samý titul. Tento ešte nemá, ale ho bude mať. Tamto, čo za tým klavírom... To všetko sa má škola dobre. Toto je riaditeľ, tamto je riaditeľ, toto je riaditeľ, iba... Ja som si sa tiež riaditeľ a ja doma riadím 4 ženy. Niekedy to býva aj naopak. Takže čo keď sme dali priestor, Igor, zahraš na čas takto. No, skúste a budete vidieť ako hrá. Nech sa káči. Tam ani vôbec nie je.